môj macík. Šijem pomaličky, košielku i nohavičky. A ty, Macko, ticho seď, oblečiem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku uvaríme kašu sladkú. Staň si sem na samý kraj, na mliečko mi pozor daj. Pred jedením člapky umieme obe labky. A potom ich do sucha uteráčik vyšúcha. Tak strapáčik chlpatý, nekvapni si na šaty. Už ťa obed očakáva, cukrík, koláč, biela káva. Psíček Bodrík hľadí z kraja, kdeže idú títo dvaja. Vezmite ma sebou tiež. Nie, ty pred búdou lež. Aj hus vyšla spoza kríčka pozrieť bližšie na macíčka. Ten chlpáč aj rozpráva, jaj hus, nebuď zvedavá. Malé kozľa od koryta ani sa nič neopýta. Len na Macka pozerá, čože je to za zviera. Už sme došli k potoku, pridaj Macko do kroku. Labka tmavá, nôžka biela, šups mi rovno do kúpeľa. Aj chytro, aj pomaly, brodili sme, plávali. Potom koprc na breh znova, opáliť sa do kávova. Juj, nehoda veľká, stiahla voda Macíka. Všetky labky hore dvihol, Bodrík, chytaj mi ho. Takto smutný stúpame, za Bodríkom kumame. Bunda sťamiž zmoknutá, zas pôjdeme do kúta.